Takže Danny vo svojom videu hovoril, že mu vyhrožuje nejaký Jiří Haberle z e-mailu jirkahaberle@gmail.com. Tak som išiel na Gmail, napísal som jirkahaberle@gmail.com, dal som, že som zabudol heslo a vyhodilo mi tu toto číslo. Dal som tam nejaký random text a objavilo sa mi jeho číslo. Tak som na to zavolal a hádajte, kto odpovedal. Takže ako ste mohli počuť, bol to Friskut a áno, je to jeho číslo. Má to aj pri nejakých inzerátoch s motorkou. Dobre, takže good job, boys. Pri krátkom editu tohoto videa som si všimol, že e-mail bol zrušený